Bravo, niečo tu máme. Ide to k vám. Mali by sme vyraziť. Nasadať! Dávaj pozor! Čo sa stalo? A prečo som tu? Vôbec ničomu nerozumiem. Na vrchole hory je väža. To ťa sem priviedlo. A technológie strážia hrôzostrašné tvory. Ak nám pomôžeš spojiť s nimi, môžeš sa vrátiť domov. Poďme na to. Mila Jovovič. Musím ísť domov. Priprav sa. Príde ďalší útok. V akčnom veľkofilme Monster Hunter lov sa začína v nedeľu o 20:30 v kine Markíza.